Takže ahojte ľudia, moje meno je Vani a dneska to bude iPhone 16 oby, lebo ja som nenašla vlastne to iPhone 7, lebo to asi možno niekto dal takto, že na iPhone. To dal vlastne niekto asi na iPhone na iPhone 16 možno. Čo to bolo? Tak to vypadá podobne. To je YouTube, že? To je TikTok, to neviem čo je. To tu je Facebook, že? Bum. To robí taký divný zvuk. To je asi piano. To pianová hra, ja neviem, ako sa to volá. Ojoj. Bum. Na mobile je to hrať ľahké, ale to nemusím takto ani skákať. To sú nejaké ďalšie blbosti. Hej. Keď toto preskočím na prvý pokus, tak som dobrá. Keď toto teraz preskočím, tak som ten najväčší čávo a čávo je najlepší proste. Úplne najlepší chábr. Úplne. Poď. Som najväčší čavo, takže mi zase tu dajte like a odber. Dos. To mizí, alebo čo? Nie. Nemizí to. Dobre. Joj, to je... ja neviem, ako sa to volá, lebo mamka s jedlom, lebo je, ako vidíte, 12:24. Ja som teraz strihala video, ktoré vyšlo možno tento týždeň, alebo ten ďalší týždeň. Nebo? Ja neviem. Nevadí. To je možno, že Googleové barvy, lebo Google má takéto barvy, ale neviem, ešte iPhone nemám. Ja mám iba Redmiho, takže neviem. Neviem, či má Google. iPhoneáci, napíšte mi to. Hehe. To je piano? Ďalšie piano. Ja neviem, čo má iPhone stále s pianom. Čo to druhé piano? Oj. To bude Messenger. To je Messenger možno. To bude možno Messenger. Alebo WhatsApp, ale WhatsApp asi nie. Váňa, keď to teraz preskáčeš, tak si najväčší čávo. Dvakrát najväčší čávo. Tak nič. Poď. A teraz. To sa počíta. Až teraz sa to počíta. No, radšej počkám. Teraz. Hop. Tak nie som najväčší čavo. Čakaj, to sa nepočítalo. To sa nepočítalo.
To som ešte chcela ako rozcvičku. To sa taky nepočítalo. No dobré, tak nie som najväčší čavo. No to toto mi bude ešte dlho trvať, no. Konečne. Tak toto bude Konečne som sa odtamtať som sa dostala sem. Konečne. Čo to je? Neviem. Ale tak dobre. Toto tiež neviem, čo to je, ale nevadí. Joj. Dobre. Nevadí? Nevadí. No to som nemala hrať. To som nemala hrať. Ja som to dala a uniesla som sa a urobila som to až sem. Takže buď nevadí. Joj, Roblox. Hej. Dobre. To sú... Nevadí. To sú hodiny. Hej. Nie! Nie! Chlapec! Nie! Poď. A teraz... Najväčší čavo. Dobre. Druhý pokus to bolo. Ale tak druhý pokus je tiež dobrý. Dobre. Juj. Nie! Toto bude ešte ťažké. Dobre. Máme to. Bolo to ťažké. Ale máme to. Nevadí. Som sa iba kúkala. Nevadí. Nechcem ťa hodnotiť. Dobre. Čo to je? Pane Bože. Tu sme skončili. Keď to teraz nedám, tak vypínam hru a koniec. Nemusím vypínať hru. Nevadí. Škoda. Mala som si ušetriť prácičku. Tak, dobre. Nevadí. Ideme iba niečo skúsiť. Dobre. Teraz čo bude? Toto je vraj, že? Kamo, ako to robí? Tak, a teraz skúsime. Toto bude potom toto? Jo. Hej. Dobre. Dobre, máme to. Hej. Táto to bude ešte. Nie? Tak, nie. Čo to je? Pane Bože. Čo to je? Dobre. To je asi to e-mail, nie? Asi e-mail. Tak toto neviem, čo to je. Gmail. No, dobre. Nie. Toto bude niečo nie pro mňa. Dobre. Dobre. Nie. Ideme sem. Tak. Podvázanie.
Tu sú nejaké hviezdičky. Tu sú tie hodnoce... ľudia. Čo to bolo? Joj, to je kryt mobilu. Hej. Dobre. Takže, to sú to hodnocenia hviezdičiek. Keď máte nejakú hru a vy ju chcete zhodnotiť. Ja neviem rozprávať. Vanessa, prečo nevieš rozprávať? Dobre, druhý pokus. Bol celkem dobrý. Dobre, toto je myslím, že galéria. Tak počítam. Tak, ideme. Nevadí? Kľud. Vypínam to, keď to nedám. Ja to berem vážne. Takže čau. Bye bye.